Kto povedal, že jesť sa musí iba za stolom? Ňam, to je fakt dobré. Testovala som za vás virálny mrkvový šalát a budete na ňu potrebovať iba 3 ingrediencie a hotový je za 5 minút. Mrkvu si ošupeme. Keď už máme mrkvu očistenú, tak si ju takto jednoducho škrabkou nakrájame do misky a pripravíme si zalievku. Budete potrebovať 2 polievkové lyžice sojovej omačky, 1 polievková lyžica sezamového oleja. No a keď už sme si vymiešali, tak to iba pokvapkáme na strúhanú mrkvu a posypeme sezamom. Ja mám klasický sezam a tie, čo ma poznáte, viete, že ja milujem čierny sezam. Neuveriteľne, máme hotovo. Šalát už máme a teraz si ideme urobiť brutálny letný drink. Broskyňu si nakrájame, krásny stopkový pohár. Aj my, čo nepijeme alkohol, si zaslúžime krásne drinky. Dáme tam metu a tento dokonalý letný drink od Gemerky, ktorý obsahuje matchu, guaranu, je to energy, čiže budeme mať z toho aj energiu. A obsahuje len 12 kalórií. A ešte je jemne bublinkový. No a keďže to bude fancy drink, tak sme si tie čučoriedky trošku ešte nakrojili niektoré. Takže drink mám hotový, šalát mám hotový. Toto bolo s tou bielou broskyňou, ale majú ešte aj antiox, ktorý je s limetkou a citronovou trávou, ale ten si robíme na budúce. Teraz biela broskyňa, meta, šalát.